Máte druhý pilier? Potom nestačí vedieť iba to, že ho máte. Na výsledok vplýva viac vecí. Čo rozhoduje o druhom pilieri? Napríklad, v akom ste fonde. Zloženie fondu ovplyvňuje, ako sa vaše peniaze zhodnocujú. Čo ďalej rozhoduje o druhom pilieri? Aké je jeho zhodnotenie? Výnos fondu rozhoduje o tom, koľko vaše peniaze zarobia. Ďalej, čo rozhoduje o druhom pilieri? Aké sú poplatky? Poplatky znižujú zhodnotenie, preto je dôležité ich poznať. Čo ďalej rozhoduje? Koľko času ešte máte do dôchodku? Čas je váš najväčší spojenec. Fond, zhodnotenie, poplatky a čas. Práve týmto veciam sa pri druhom pilieri oplatí rozumieť. Chcete vedieť, aký výnos môžete očakávať z druhého piliera? Celé video nájdete dole v popise.